B, C, D, E, F, G, H, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, T, V, X, Y, Z. A, B, C, tu celú viem, a k tomu si zatancujem. Viete čo, dievčatá? Chceli by sme sa s Murkom naučiť celú ABCDu. Výborne, že ste nás zavolali, my s Hani vám veľmi radi pomôžeme, že? Hani, prosím ťa, zaspievala by si Hanička a Murkovi pesničku? ABCD, FD, HH, IJT, LM, NOPATVA, LASATA, UV, DVOJTV, IXYZ, ABCD, CUV, ATTOS, TANCUJEM! Ja tancujem! Jej! Krásne! Teraz pekne postupne. Ja poviem písmenko a vy poviete slovo, ktoré začína na to písmenko, dobre? Dobre. A. Abeceda. Abeceda. Tu sa práve teraz učíme však. Auto. Auto. B. Bytka. Tvoje meno. A ešte buldozer. Vidíme ho na stavbe. C. Cukrík. Mňam. D. Dom. Tam bývame. E. Električka. Odvezie nás po meste. F. Fotka. Fotka? A, tu sme my. Jej. G. Gauč. Murko si už ľahol. H? Hanička! Alebo hojdačka! Tri, štyri! Murko! Murko! I? J? Jahoda. K? K? Kakao! Mňam kakao! Kakajko na raňajky! Áno! L? Lopta! Murko, prihraj! M? Murko! Murko! Ako? Murko! Alebo aj... Mucha! Au! Murko! Tak nebola mucha! Nebola! N? Nos! Nos? Tento? Na zdravie! O? O? Ja viem! Áno! Okuliare! O? Ako okuliare?
Kvičko, nemusíš sa báť. Kv? Nevidíme ho často, ale vyskytuje sa ak tak, tak v cudzích slovách. Aha. Takže? Akva. Aha. To nepoznám. To je ako voda. R? Ryba. Áno. S? Strom. Aha. Je ich plný les. Aj naša záhrada. Áno. T. Tiger. Pazúre? U? Ucho! Ucho? Murko, ukáž, poškrtkám ťa! Ucho! V! Vajíčko! Pozor, Murko! Je krehké! Dvojité V. Fíha. Tiež ho nevidíme často. Mm-hmm. Ale je napríklad v slove windsurfing. Mm-hmm. To by ste mali poznať z pesničky o rybách, keď aha, surfujeme. Aha, jasne. X. Xylofón. Áno. Mm. Ja vám aj niečo zahrám. Super. Y. Hm? Nájdeme ho skôr vo vnútri slova. Aha. No. Y-si-lon. Y-si-lon. Super. No. Výborne. Z. Sajko! Tak to je teda kopec písmen a kopec slov. No a to sú ešte len tie základné. Keď budeš väčšia, naučíme ťa aj tie ťažšie, ako je čo, ako čmeliak, alebo že ako žaba. Jo. Zatiaľ nám stačí aj tieto však. To teda áno. Ale ja sa určite všetky písmenka naučím. Murko, zobuď sa. Ideme si zaspievať pesničku. A, B, C, D, E, F, G, H, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, dvojité V, X, Y, Z, A, B, C, skúste to aj vy, deti! Je to zábava!